Doniesli ste si domov hromady čerstvých húb, ale neviete, ako ich správne skladovať? Teraz si povieme, ako na to. Huby sú nielen chutné, ale aj plné bielkovín, vlákniny a vitamínov. Ich správne skladovanie je kľúčové pre zachovanie týchto hodnotných látok. Vedeli ste, že nesprávne skladované huby môžu byť toxické? Preto je dôležité ich správne spracovať a skladovať. Skôr ako sa k tomu dostaneme, poprosíme vás o odber tohto kanála, na ktorom sa dozviete množstvo tipov a zaujímavostí. Už nebudeme zdržiavať, ideme na to! Ak ste sa už objedli všetkých možných receptov s hubami, zmrazovanie je ideálnym riešením na ich dlhodobé uchovanie. Pri zmrazovaní húb je dôležité ich najprv blanšírovať, aby si zachovali svoju textúru a chuť. Ako na blanšírovanie? Tu je postup. Vo väčšom hrnci nechajte zovrieť vodu, do ktorej dajte lyžičku citrónovej šťavy. Pôsobí to preventívne proti zhnednutiu húb a na 1 liter vody pridajte malú lyžičku soli. V tomto nakrájané huby povarte 3 až 5 minút. Po uvarení huby sceďte, prelejte studenou vodou a nechajte vychladnúť. Potom ich dajte do vrecúšok určených pre mrazničky. Blanšírované huby vydržia v mrazničke až 9 mesiacov. Keď ich budete chcieť použiť, začnite ich tepelne upravovať v zmrazenej podobe. Teda ich dáte do variaceho sa jedla zmrznuté. Praktický tip. Hríby po blanšírovaní a následnom ochladení nechajte dôkladne odkvapkať. Predmrazte si blanšírované huby na tácke vyslatej papierom na pečenie a potom ich zosypte do uzatvárateľného vrecka. Takto budete mať vždy po ruke presne toľko húb, koľko potrebujete. Nezabudnite si poznačiť dátum a druh zmrazených húb. Takto budete mať vždy prehľad o tom, čo máte v mrazničke. Skladujte správne a užívajte si lahodné huby po celý rok. Ak bolo pre vás video užitočné, zanechajte nám palec hore, komentár a odber. Ďakujeme.